Dobré ráno. Ježiško. Dneska je poriadne neskoro. Neskoro 10 hodín. A je mi strašná zima, ale strašná. Včera som bol preč večer a vôbec som nekúril. Takže termostat držal len na 21 stupňov. A 21 stupňov je strašne málo. Je tu úplná zima. Joj. A mne sa nechce ani vyjsť z postele. A obligátna otázka. Zase neviem, čo budem jesť. Ježiši, ale dneska sa vráti mama. No nič. Challenge. Musím vyjsť z postele a čo najskôr zapnúť kúrenie. Jejda. Dobre, 1, 2, 3. Dobre. Dobre. Bum. OK. Dneska to nevyzerá taký pekný deň, než bol včera. Je trošku zatiahnuté. Ale nič. Fúha. Ale dobrý som Hitler. Oj, máme chlebík, takže dneska nebudem hladný. Takticky som zaliezol späť do postele a snažím sa editovať vlog. Minulý, včerajší. Ale poviem vám, to je trn v zadku. To si žije svoj život. A asi ma pri tom porazí. No ale už som asi v polovici. A nevyzerá to vôbec. Včerajšie video dokončené. Pingvín funguje. Už som mal aj viac menej raňajky. Dal som si také strašne, ale strašne nechutné kakaové mlieko. A banán v značnom štádiu rozkladu. Ale ešte tu mám chlebík a čo vám chcem ukázať. Pred pár dňami som si dal spraviť nové okuliare. 5.1.2 jednotky a no vyzerajú takto. A čím ďalej sa na nich pozerám, napríklad tohto chuja, tak sa bojím, že budem vyzerať jak tá špongia žltá, čo podmrožie. Idem si dať chlebík a asi idem zakúriť, lebo stále je tu strašná zima. Som si dal aj župan. A normálne kúrenie nestačí, asi idem normálne založiť oheň. Neviem. No dobre. Toto by trebalo asi vyčistiť. Drevo mám, ale nemám strapca ani, no Kriste, celé je to tu. Dobre. Idem po strapce a po brikety. No a idem zakúriť, to je strašné, je to 21,5 stupňa. Dobre, drevo mám, brikety mám, triesky mám, noviny nemám. Naozaj už som hľadal v celom byte a v celom byte, no dome, a ani nikde nie sú ani jedny noviny. Ani jedny. Ja tu dneska fakt zmrznem do ryti, ale dal som prať. Takže mám červený bod. No, moje neskoré raňajky, dneska som sa absolútne prekonal. Joj, parenica, nejaký ten chlebík, čo som včera kúpil, ne? Ale inak je sú skoro 2 hodiny, takže neviem, či by sa to vôbec malo nazývať raňajkami. Ale skôr neskorým obedom. Ale vyzerá to skvele. A už je tu aj o čosi teplejšie, než bolo ráno. Takže idem sa najesť. Mám hlavu R2, ale telo R2 už nie. Fakt, ja neviem, kde som mohol dať druhú časť mojho USBčka. Ale není. Momentálne není k dispozícii. Veď len tu mohla byť. Ale není. Ozví sa R2. Kde si? Konec poplachu. Mám ho. Medzi tým som vyvešal prádlo a otvoril som okno, čo spôsobilo, že mi je znova strašná zima. A vonku je úplne sichravo, takže ja ani nikde nejdem. A čakám, kým mi príde mama. Dneska príde 5 dní bola preč. 5 dní som hľadoval. 5 dní som sa stravoval po somarinách. A keď určite príde, tak zase urobí niečo strašne zdravé.
čo nebudem zase jesť. Takže, úžasné. Tak, to je späť. Má super okuliare, moja mamička. Pozri, a hneď valí. Úplne perfektné, moje 5 dní hľadovania sa skončilo. Máme tu aj Zuzičku. Joj, ako bolo, povedz mi. Ja? No? Aha, no super bolo. No. Tak ako v Prahe. Bola si aj na Krásne v Karlštejne? Blaze a Slaze. Na Karlštejne sme boli, áno, jeden deň. Potom sme vyšli na Petřín. Z Petřína. Zobrali ste si lanovku, lebo ja som išiel v lete. Som išiel pešo a skoro som to neprežil. My sme išli pešo. A nie v lete, ale teda na jeseň. A nemohli sme si vziať lanovku, pretože je v rekonstrukcii. Dobre, deti, včera som absolútne zabudol ukončiť vlog. Nič vážne sa nedialo, prišla mama s pár pipinkami. Tak som zaliezol do izby a pozeral som druhý diel Sinci. Dlho som si ten film chcel pozrieť, ale až teraz som sa k tomu dostal. A nesklamal, vizuálne je možno ešte krajší než ten prvý diel. No nič. Čo som chcel povedať, že majte sa pekne a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.